Ak budem mať tú česť opäť sa stať predsedom Národnej rady, tak sa budem snažiť znovu voviesť tam nejakú kultúru, aj keď s pár exotmi, ktorí sú tam, to bude extrémne náročné, ale budem sa snažiť, aby ten parlament konečne začal byť upokojujúcim prvkom. Janešíková, RTVS24, chcem sa spýtať, vy ste tu použili aj pojem exoti, tak by ma zaujímalo, ako komfortne sa budete cítiť v takej koalícii napríklad s predstaviteľmi Národnej koalície, ktorí tam vstúpili za stranu SNS. A pýtam sa na to aj preto, lebo vy ste pred voľbami jednoznačne odmietli Republiku, pretože sa začala tá strana okrem iného vyjadrovať aj za vystúpenie z NATO. A aj v rámci SNS klubu tých ľudí, ktorí sú tam zvolení, vidíme, že sú tam takí ľudia, ktorí majú tieto tendencie. Tak či vám to neprekáža a ako vlastne komfortne sa budete cítiť a v čom je ten rozdiel medzi Republikou a medzi tým zložením SNS, ktoré je v parlamente? Pozrite sa. Našim partnerom je pán predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko a politická strana SNS. Ten je podpísaný aj na koaličnej zmluve a to je subjekt, ktorý má garantovať jednotu a stabilitu celej vládnej koalície. Ja nebudem kádrovať zloženie jednotlivých poslaneckých klubov. Pán predseda SNS podpísal koaličnú zmluvu a ja verím a som presvedčený, že pán predseda SNS aj garantuje potom jednotu klubu, ktorý bude podporovať programové vyhlásenie vlády. Dôležité pre spoločnosť a pre celé Slovensko bude, čo bude v programovom vyhlásení vlády. A tam vám garantujem, že nebudú žiadne vystúpenia z NATO, ani žiadne snahy o autonómiu nejakú alebo neutralitu, ani žiadne odklonenie sa od nášho európskeho smerovania. To je rozhodujúce. A samozrejme uvidíme nakoniec, ako budú dáne pani poslankyne a páni poslanci v parlamente pracovať a fungovať, ale ja sa spolieham na jednotu poslaneckého klubu a na jednoznačnú podporu programového vyhlásenia vlády všetkých troch partnerov vrátane SNS. Pre nás je partnerom SNS, nie jednotliví poslanci.